Kryštalizácia práškom je chemicko-mechanická metóda leštenia kamenných podlah podľa ENORM D2210. Aby ste našli správny postup čistenia alebo leštenia podlah z prírodného alebo umelého kameňa, je potrebné určiť ich obsah vápenca. Na tento účel sa vykonáva tzv. Kyslý test, pri ktorom sa na kameň nanesie kvapka kyseliny. Ak sa napení, ide o vápenatý kameň. V praxi sa tento test vykonáva vždy dvakrát, pretože môže dojsť ku kontaminácii vodným kameňom. Ak je podlaha vápenatá a má leštený povrch, využívajú sa tieto metódy čistenia: kryštalizácia sprejom, kryštalizácia práškom a tzv. Diamantové leštenie. Z metód kryštalizácie sú vylúčené pieskovcové, bridlicové a konglomerátové podložia. Z metódy diamantového leštenia sú vylúčené bridlicové podlahy a konglomerátové podlahy. Správny postup čistenia alebo leštenia alebo podrobné informácie o podlahách z prírodného alebo umelého kameňa nájdete v príručke Reinigungstechnik. Pri všetkých čistiacich aktivitách sa musia dodržiavať všeobecné bezpečnostné opatrenia a ochranné opatrenia. V závislosti od prostredia a v prípade, že ide o citlivé povrchy, budete možno potrebovať zakrývací a lepiaci maskovací materiál, rohož na zachytávanie nečistôt, značku nebezpečenstvo pošmyknutia a potrebné osobné ochranné prostriedky, ako sú rukavice, ochranné okuliare a bezpečnostná obuv. Pred začatím akejkoľvek čistiacej aktivity je potrebné skontrolovať povrchy, na ktorých sa bude pracovať, a priľahlé povrchy, či nedošlo k predchádzajúcemu poškodeniu, a posúdiť možné poškodenie. Akékoľvek abnormality sa musia zdokumentovať a nahlásiť klientovi, zákazníkovi alebo nadriadenému. Na kryštalizáciu pomocou prášku budete potrebovať kryštalizátor prášku, čistiaci prostriedok na báze alkoholu na opláchnutie a alkalický čistiaci prostriedok na neutralizáciu pred likvidáciou. Na odstránenie hrubých nečistôt budete potrebovať magnetickú prachovku, prípadne aj vlhký mop alebo vysávač. Na proces kryštalizácie je potrebné toto vybavenie: podlahový umývací stroj a čistiaci kotúč, niekoľko bielých podložiek, čistič hrán a rohov s bielými ručnými podložkami, vysávač na mokré vysávanie, stierku a dvojitý vedrový mopovací vozík na oplachovanie. Prvým krokom je odstránenie hrubých nečistôt. Práškový kryštalizátor sa nasype na podlahu na plochu veľkosti podložky. Biela podložka na čistiacom disku sa položí na prašok a pomocou podlahového čističa a väčšieho množstva vody sa všetko premieša, až kým nevznikne kašovitá hmota podobná pudingu. Pomocou vodnej stierky hmotu rozotierajte, až kým ňou nepokryjete celý povrch. Hrany a rohy a v prípade potreby aj sokel by sa mali vyčistiť bielou ručnou podložkou a mechanicky pomocou čističa hrán a rohov. Zvyškovou vodou a bielou podložkou opláchnite celý povrch. Po vysávaní mokrým vysávačom je čas vymeniť bielu podložku za čistú a čistou vodou povrch opäť dôkladne opláchnuť. Následne by sa podlaha a soklová lišta mali niekoľkokrát vyčistiť mokrým spôsobom. Nakoniec podlahu opäť pretrite čistiacim prostriedkom na báze alkoholu. Po vyschnutí podlahy môžete rukou vyskúšať, či sú na nej ešte prítomné zvyšky prášku. Ak sú na podlahe stále viditeľné, povrch je potrebné znovu vyčistiť mokrým spôsobom.